Tak, čaute YouTubeáci a vítajte u ďalšieho videa. Tí, čo ma sledujete aj na Instagrame, aj na Facebooku, tak viete o tom, že mám nejaké zdravotné problémy, problémy so zubami. Opuchol som, dosť berem antibiotika a nedalo sa mi na útorok natočiť video. Ani sa vám nejdem ukazovať, som ešte opuchnutý. No a v deň tohto videa idem k zubárke na trošku väčší zákrok, takže nebude ani nedelné video, čo sa vám ospravedlňujem. Dúfam, že aspoň takto oceníte, že aspoň to jedno video som nadopovaný tabletkami proti bolesti. No a rozhodol som sa, že namalujem taký väčší obraz. Menší sme kreslili predtým, takže skúsime taký väčší, pozrieme sa, ako čo nakreslíme, ešte neviem presne, ale to budem tvoriť pred vami. Takže dúfam, že mi odpustíte to, že tento týždeň bude iba jedno video, skúsim to, uvidím, ako budem budúci týždeň na tom. Poďme sa do toho pustiť. Zrýchlím to, takže nebudete musieť dlho na toto pozerať. Poďme na to.
Tak, YouTubeáci, je to hotové. Dúfam, že sa vám to páčilo. No a napíšte mi, že čo si o tom myslíte. Robil som tak, ako som cítil. Proste nie som nejaký extra umelec, ale baví ma to a hovorím, pokiaľ vás niečo baví, takéto malovanie a skúste to kľudne, to nebude sa dariť na prvýkrát, na druhýkrát, na tretíkrát. Skúste, to malujte, nebojte sa toho. Môj prvý obraz bol totálne k smiechu, hej, to som sa na tom bavil aj ja. No ale vidíte, vytrval som a aspoň takto. Není to nič extra, ale ja si ho zavesím. Takže ďakujem vám ešte raz. Ak pozeráte v deň vydania toto video, tak to je vo štvrtok 14.11. Akurát má dneska moja sestrička narodeniny. Tak jej prajem všetko najlepšie ešte dodatočne. A 14.30 som u zubárky, takže neviem, či vyjde toto video presne pred tým, ako pôjdem k zubárke, alebo až po, tak ak pred a pozeráte to pred pol treťou, tak budem rád, keď na mňa budete mysleť. Dobre, ďakujem vám, YouTubeáci, že ste si pozreli toto video. Hovorím, nedeľné bohužiaľ nebude kvôli zdravotným problémom, neviem, ako sa budem cítiť potom po tej zubárke, ale budúci týždeň určite nejaké videá budú. Takže čaute, YouTubeáci, a ďakujem vám veľmi pekne.